Be nothing. It's a, it will be a, it will be a. No nehovor mi. Ja už len čakám, kedy sa začnú hádať. Ja už len čakám, kedy sa začnú hádať, rozhádajú sa, pokikujú sa, poflamujú sa, všetko možné. One main. Ty jebo. Dead main. A defusky nemám, no. Či nebude tak, kde v maine normálne, tu na zase. A Bčko, kúkaj. Musia tam dať aspoň dačo. Napríklad. Dobrý Kemho. Konektor, konektor, konektor. Nechceme VIPO. No mene, nechcem VIPO. Oni majú na VIPO posledné kolo, hoď akáčko. Do you want AK or... Keď hodí, tá je popiči človek. Výborne. Popiči človek, ľudia. Ježiš. Som rád, dal by som mu pusu za to. Ak dáš 30 frakomu, dám ti donate 5 eur. Myslím, že si teraz momentálne... zavaril Epitex, lebo určite padne 35. Určite. Ešte pojde z tej strana, či to je teda. Smokes A, I'm flashing A. Jaká za jedna. Chuj. Nie, som išiel po S. Ďalšie kolo hlavu. Budú mať vesty asi aj. Keď budú mať digly, nebudú mať vesty, helmy teda. Pôjde v čupe alebo pôjde jak? Ooo. Ojojoj, bomba B. Connector guys. Param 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 bam boots bitch. Mám to. Če! Če! Ačko vybehli. Okej. Dostali klikendy. Prečo urážaš lolkárov? Neurážam. To len ty si dlinu. Som povedal, že prišiel z lolka na goučka, som nepovedal, že lolkári sú kokoti. Ale logicky, napríklad keby ja som išiel z CSK na lolko, tak neviem hrať lolku, nie? Lebo to sú dve rozdielne hry. Preto som to povedal. Rado, to sa ti páči mať hen takú lopatu v ruke? Hej, ja si to ani nevšimám, aký mám nožík, ani vôbec, ani skiny, ani nič. Ja si všimám to, aké dám fragy, aké ma zabijú dozadu, vieš.
Koľko máme peniažkov? Poď, asi zarezal veľmi do kosti už. Si zarezal veľa do kosti, chlapec. Ale dobre, info, konečne po nej, konečne nejaké info po čase. Nám ide stále. Jeden B, jeden minút. Short. Ešte jeden nám ide. Short skopuje. Minus mikro. Ešte jeden, mal som ho, čuráka, 4v2. Mal som ho, ľudia, už som stiskal normálne. Strašne inak peknú hlavu som mu dal dospod, ja viem, dík. Fú, úplne, že aj, kápeš, sám sa hecnem. Wow, Rado, neverím, že si dačo dal s goľkými. Ľudia, pozrite sa, 6 som dal, 6 hitov som musel dať v nejavíku. Bam! 8! Z blízky! Piči. Jak sa povie tomu, čo si boskáva vlastne? Jaké výiko? Zase dačo vymýšľa tento jebo, on len aby ušetril v tej hre. Samoboska. Ty genio, tam má buks, ja tak nemám rád to ten smoke tam, lebo ja neviem jak sa to háče, musím sa to naučiť. Je, stále. Keď ste si ma upiekli. A ja som sa toho fakt dotkol. I might go fuck up these bands, ay. I do this shit cause I can, yeah. I just took care of my fam, ay. Thought this was always the plan, yeah. I might go fly to Japan, ay. Honolulu get a tan, yeah. To the beach, I don't bring sand, no. Thought that was always the plan, yeah. Grow up, now I am the man, yeah. It's shit you don't understand.